Konečne tvoj vlastný prvý mobil. S myškou a kocúrom ťa čaká veľa zábavy. Červené tlačidlo mobil zapína. Zábava začína. Máš rád pesničky? Myška a kocúr si ich s tebou vždy radi zaspievajú. Varila myšička kašičku. Ťap, ťap, ťapušky. A čo potom riekanky? Vie ich 6. Lezie kocúr po rebríku, naťahuje harmoniku. Beží myška ako strela, mačka by ju chytiť chcela. Vypočuj si aj 2 známe rozprávky s dobrým koncom. O veľkej repke. Žil raz spolu detko a babka. Detko každý rok sadil repku. Jedného roku mu repka vyrástla obrovská. Ako každý správny telefón, aj veselý mobil dokáže volať. Zelené tlačidlo spojí ťa zakrátko. Čo to zvoní? Prišla ti správa. Prišla ti správa. Prv, ako dáš telefón k uchu, nezabudni stíšiť hladinu zvuku. Keď telefón od ucha oddiališ, zvuk si znovu zosilníš. Domček. Na čistinke v lese stál domček. Rozprávky, riekanky a pesničky. Veselý mobil bude tvoj nový, veselý kamarát.